Ľudia, dneska vás vstúpi tá vízia a dneska si pôjdeme na mojej sestry parcelu, teda Gamper, chcem získať 100 odvrátilo, teraz bude vydávať videa aktivnejšie a ideme sa vrhnúť do videjka. Takže ľudia, nachádzame sa na mojej sestry parcely. Takže sa nachádzame na mojej sestry parcely. Dneska si ideme zahrať všetky meníry, všetko čo tu je ukázať. Ok, takže ideme prvou menírou a to je parkour. Easy. A keďže to mám OP takže je takto spravím reklamu. A prepojíte sa, príďte na play.trend.eu. Všetko ako sa sem dostávam napíšem na popis, kúknite sa tam, bude to. Aha, tak to vyletím. Ale ja nechcem letieť, už okej. Postavím sa. Začnem odstať, ale to je dobré. Hop, yes. Hop, yes, hop. Nie, prečo stále padám? Proč to nejde? Yes! OK, tak toto nikto nevidel. Ešte raz nikto nevidel. OK, hopa. Hop. A juhu, dal si to. Aj tak to bolo moc easy. A pripadili sme sa sem späť. A prečo to týmto smerom? Merry Christmas. Ja by som to radšej dal takto. OK, takže ideme na bludisko. OK, dobre. Toto bludisko môžeme spraviť takto. Ale toto bludisko, neviem to, že to je úplne jednoduché. Tak toto je trochu ťažké. Ale viem, že to ideme týmto smerom, stále takto ideme, stále. Toto je tak toto si spravila fakt metiadnú na to. Ja neviem, či je začiatok. Kde je začiatok? No. Tu teraz som na kraji. Ja si pomôžem týmto F5. Tak to sa žiať. OK, takže toto nič není, takže ideme sem. Emuša, čo si spravila za hard parcelu? Už sme tam za chvíľku, blízko sme. A už viem, kde som. Už viem, kde to je. Zase to tam má normal, OK, a ideme týmto smerom a sme sa dostali späť, toto ešte nie je dokončené a asi keď toto video vidíte, tak je to dokončené, dobre, takže akože sme sa dostali späť na spawn. Vidíte takto krásna atmosféra, vítaj na tomto parku. By sa to si nemala, zabudla si asi toto dať, takže ak vidíš toto video, tak to asi správa, lebo je to už asi spravené. Ak ste videli prvé dve videjka, teda posledné dve videjka, Zombie Apocalypsa a to, počkajte, Box Fight, tak ste videli, že ja som bol z takto uhlu, áno, takže sedel som dosť tu. Ďalší stromček, to bude tak má ban, tak skontrolujem, zatiaľ nikto vyničiť. A tu takto, počkaj, mám nápad. A však to mám po anglicky. Počkaj, kde máme tie... Počkaj. Píšem cs.
Pretože ja si nájdem. Napíšem board. A tu sú. Vy ste. Nej. Kamo, prečo som vyšiel ďaleko? Kamo, ľudia, ja sa otačam! Come on, today. Ja robím disco, ja letím. Ok, dobrá. Tak tohle už stačí. Jsme se dost otočili. Toto nikdy na parcele nerobte. Okay. Já tam takto loďky, jak byste si chceli někdo nasledovat, tak potom pojďte najesť. Pojďte. Potom tu máme hrát takto krásky stromov a toto je niečo, čo mi povedal, že budú pozemky. Neviem, prečo tu je zničený blok. Tak toto neviem, nemám páru. Nemám páru, čo bude. Toto tiež nemám páru, čo je. O tej levitujúcej vode zase nemám páru, čo je. O tomto kraji nemám páru, čo je. O tomto o tomto nemám páru, čo je. Zatiaľ to tu má. A ani o tomto nemám páru, čo je. A na tejto strane to ani není. A ani o tomto nemám páru, čo je. Kamo, levitujúce sa stromy, ktoré nemôžem ničiť. Toto to budem. Kamo, predstavte si. Jeden prst. Tak to nebudem ukazovať. To sem mám. Kamo, tam je ďalší, kamo. Čo vám pripomína? Čo vám to pripomína? Kamo, toto je prekliaté. Normálne ľudia sa tam ani nedostanú, joj. Je. Ako ja, ani ja. Yes, takže on je kde? On si tiež ide zabávať, kamo, ale ja. Kamo, to je neviditeľný hráč. Nech si zahrám tam na bohate. No, som odpojil. Ja som mal moc spojil. Ok. Bude tu kamo konečne. Som happy, že si tu. Toto video chcem dotiahnuť aspoň do tých 10 minutiek. Nechceš na môj server? Ne. Ale ďakujem. Nechcem robiť reklamu. Ja mám toto poslať? Asi áno. Lebo video daj IP a v popisku bude. Daj IP a v popisku bude. Ha, on sa tiež otačia. Ideme spolu? Zase sa ideme otačať. Takže ja tancujem, ľudia, a v tomto vás asi končím, môj svet sa začína stávať gulový. A takže ľudia, toto video ešte dotiahnem do 10 minút.
cez stav. Ani! Tak toto si niekto našiel. Na jete. Najděte, OK? Takže v popisku bude jeho kanál. Dávám mu reklamu za to, že sa prišiel. A IP servera. OK, takže ľudia, dúfam, že sa vám to video páčilo. Nechajte, dajte like, odber to zvončeko.